Ahojte, v tomto videu vám zhrniem, ako sa nám darilo na pretekoch v Nemecku, kde sme sa prvýkrát dostali s našou elektrickou formulou a pomerali sme si sily s ďalšími 72 elektrickými autami. Prvý deň sme začali vybalovaním veci do pitu a hneď potom sme sa vrhli na technickú kontrolu baterky. Pre technickými kontrolami sme mali celkom rešpekt, keďže sme od ostatných členov počúvali, že kontroly v Nemecku sú veľmi prísne. Našťastie sa nám batériu podarilo skontrolovať pomerne rýchlo, aj keď niekedy pri nej boli 4 až 5 kontrolóri a človek si nemohol vydýchnuť ani na minútu. Hneď potom sme začali s mechanickou kontrolou, ktorú sa nám však nepodarilo dotiahnuť až úplne do konca, ale nebolo treba opravovať veľa vecí, takže sme boli celkom šťastní. Druhý deň sme dokončili mechanickú kontrolu a vrhli sme sa na driver egress, čiže všetci piloti museli dokázať vyskočiť z auta pod 5 sekúnd. Následne sme sa vrhli na elektrickú kontrolu, ktorú sa nám v tento deň podarilo úspešne dokončiť. Následne prišiel celý zvyšok týmu, keďže prvé 2 dni sme mohli byť v pitoch iba 7, takže sme si mohli konečne trošku vydýchnuť, keďže nás už bolo viac. Večer sme zakončili veľkou prezentáciou pre všetky týmy. Tretí deň sme odštartovali business plán prezentáciou, po ktorej sme úspešne dokončili všetky technické kontroly a mohli sme ísť na tilt test a rain test, ktoré našťastie dopadli bez problémov, a následne brake test, ktorý našich pilotov síce trošku potrápil. Museli sme využiť viacero pokusov, ale následne sme ho úspešne zvládli a tým sme mali auto pripravené na dynamické disciplíny. Štvrtý deň nás čakala prezentácia Cost and Manufacturing a hneď za ňou Engineering Design, kde bola porota veľmi prísna, ale myslíme si, že sme si obhájili všetky naše rozhodnutia správne. Po obede sme mali voľno, tak sme sa rozhodli ísť na test track, kde sme bohužiaľ narazili na problémy s našou batériou. Neviem prečo, ale robilo to bordel celkom. Zapínalo, vypínalo motory a keď som šiel doprava, tak to neťahalo vôbec, takže asi jeden motor nešiel. Ktoré sme následne opravili a znovu ju na test tracku otestovali. Piatý deň nás konečne čakali dynamické disciplíny. Hneď ráno sme začali s kickpadom, kde sme zajazdili čas 5,09 sekundy, čo bolo v porovnaní s konkurenciou na tejto trati veľmi pekné číslo. Po obede nás čakala akcelerácia, kde sme zajazdili náš osobný rekord s elektrickou formulou 3,97 sekundy. Bohužiaľ, na kontrole po akcelerácii nám našli miernu nezhodu s pravidlami, tak sme dostali penalizáciu 0,3 sekundy, ale aj tak to bol pre nás veľmi pekný čas. Po akcelerácii sme teda tieto mierne nezhody s pravidlami odstránili, tak aby auto bolo pripravené, a nastavili sme ho tak, aby bolo pripravené na autocross, ktorý nás čakal ďalší deň. Šiestý deň nás čakala disciplína autocross. Hneď ráno sme sa vydali na test track, aby si piloti otestovali, či sú s autom spokojní. Po obede, keď konečne začala disciplína, videli sme, že trať je veľmi náročná, jednak pre pilotov a taktiež aj pre auta. Kvôli nerovnostiam na trati malo veľa tímov technické problémy, ako napríklad odtrhnuté zavesenie kolies alebo rozbité aerodynamické prvky. Preto sme mali trošku obavu, či to náš Dragon zvládne, ale po prvom ráne sme videli, že sme mali len mierne problémy s držiakmi zadného krídla a inak bolo auto v super stave. Držiak sme spevnili tak, aby viac vydržal, a išli sme na trať s druhým pilotom, ktorý zajazdil veľmi pekné časy. 7. deň bol náš posledný na pretekoch v Nemecku a niesol sa v znamení Endurance. Ráno išli piloti na track walk, aby si dôkladne obzreli celú trať a vedeli, ako majú po nej čo najrýchlejšie jazdiť. Keďže sme zajazdili dobrý čas v autokrose, náš timeslot bol až po obede, takže sme mali dosť času na to, aby sme auto dôkladne skontrolovali a pripravili na tak náročnú trať. Na trati sa našim pilotom veľmi darilo a Endurance sme úspešne skončili. Boli sme celkovo 8 zo 14 aut, ktorým sa podarilo Endurance úspešne dokončiť. Už z tohto je vidieť, že trať bola fakt náročná, keďže zo 72 aut Endurance dokončilo len 14. Ako posledná vec nás čakalo vyhlásenie výsledku. Sice sme sa neumiestnili na žiadnom pódiovom mieste, ale v celkovom hodnotení sme skončili 10., čo je pre náš tým úplne super výsledok na to, že sme boli v Nemecku prvýkrát s elektrickou formulou.
Potom nám už len ostávalo pobaliť sa, užiť si posledný večer na okruhu a na ďalší deň ísť domov. Týmto pretekom sme ukončili našu sezónu, ktorá bola pre nás veľmi úspešná, keďže s Dragonom E3 sme odjazdili všetky 3 endurance v rade, čo bolo jedným z našich hlavných cieľov. V mene celého tímu vám chcem poďakovať za to, že ste nás celú sezónu podporovali a už teraz sa tešíme, čo nám prinesie nová sezóna s Dragonom E4.